Čo je podľa vás identita? Vilko. Cítite, že niekam patríte? Do rodiny alebo do nejakej spoločnosti so spoločnými záujmami? Asi sa neberiem, že patrím do nejakej skupiny alebo nejak tak. Ale je mi dobré, keď proste som pri niekom, kto vie urobiť dobré vtipy a viem sa s ním vážne porozprávať o nejakých veciach. No ja napríklad patrím do rodiny. My máme na tanečnej skupinu takých kamarátiek, aj tam patrím medzi kamarátky. Ja patrím určite do rodiny, ku kamarátom, alebo ja sa dobre cítim, keď nejak hraje hudba a som s ľuďmi, ktorých mám rada a viem sa s nimi zabaviť a tak. Ja patrím do života. Ja patrím proste všade, pretože, všade asi nie, ale patrím tam, kde ma ľudia potrebujú, tam, kde som vítaná a patrím tam, kde sú moji blízki. Či to sú kamarátky, či je to rodina, či sú to nejakí cudzí ľudia. Vždy patrím tam. Vilko. No, ja podľa mňa patrím do rodiny, do našej a patrím podľa mňa medzi muzikantov, lebo keď som medzi muzikantmi sa cítim jak v 7. nebi a patrím medzi Rómov, napríklad, ktorí sú v divých makoch, tak tam sa cítim dobre medzi tými slušnými Rómami. Vilko naznačil to, že sa cíti dobre ako Róm. Ako sa cítite vy, Naty? Ja sa cítim dobre ako Rómka, ako Slováčka, ako Natálka Polakovčová. Cítim sa proste podľa toho, ako mám náladu. Keď som napríklad nahnevaná, tak sa cítim tak, že bez seba. Ale cítim sa proste ako ja som hrdá na to, že som Rómka a vždy to tak aj zostane. Ja sa cítim asi takisto. Cítim sa ako Rómka, cítim sa ako Slovenka a neviem. Ja sa cítim sa ako ja. Ja sa cítim ako Rómka a tiež sa za to nehanbím. Tak ja sa cítim ako človek, ako Róm, ako Slovák, ako vlastne jasne, že ako ja. A tak no. Ja som hrdý na to, že som Róm, ale hanbím sa napríklad za to, že som Slovák. Nie, lebo napríklad za to, že niekedy tu na Slovensku sa proste kradne a tak a proste ukazujú nás Rómov v tom najhoršom teda a najradšej by som bol niekde, neviem, proste kde sa všetci berú tak normálne, že Róm je to jedno, proste či si žltý, fialový, modrý, si proste človek. Toľko naši juniori a ich filozofovanie o identite a teraz sa pozrime na anketu. Bla, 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 bla. Kto si, kým si a ako vnímaš svoju etnicitu? Som v prvom rade sám sebou a som hrdý na to, že som Róm a nehanbím sa za to. Som hrdá Rómka a to je vlastne všetko. Kto si, kým si a ako vnímaš svoju identitu? Tak som človek, som Romák, som Romákom a svoju identitu vnímam tak, že by som ju mal rozširovať a každým dňom sa zlepšovať a nikdy nemá a vždy mať svoj cieľ na všetko. Ako vnímaš svoju identitu? Veľmi som nad tým ešte nepremýšľala. Kto si, kým si a ako vnímaš svoju identitu? Som mladé dievča, ktoré sa učí, zabáva, tancuje a som Rómka a nikdy by som sa to nevymenila, nehanbím som na to hrdá. Ako vnímaš samého seba? Som človek, som Róm a nevadí mi to. Kto si, kým si a ako vnímaš svoju identitu? Tak v prvom rade som človek, som Róm, som človek, ktorý sa veľa smeje a rád sa smeje, som človek, ktorý má rád hudbu, ako hociaký iný človek a kto som, aká je moja identita. Myslím si, že som to vystihol týmito slovami.
Dobrý den, já bych vás chtěla přivítat na dnešním úterním Zoomu a dnes se budeme zamýšlet nad identitou, nad tím, co to je a mohli bychom říci, že identita je vlastně právo na bytí. Je to hledání odpovědí na to, kým jsme, kdo jsme, kam patříme a už se tento pojem souvisí s pojmem identifikace. Je to tedy to, co si neseme od předků a je to hledání sebe a hledání svého místa ve světě. Vítám vás, milí přátelé, dneska si budeme povídat na téma identita. Moje jméno je Veronika Fialová, jsem storytellingová lektorka a budu vás provázet dnešním úterním Zoom o 5. Pokud byste chtěli vědět, jak se identifikuji, přemýšlela jsem nad tím, kdo jsem. A kromě toho, že jsem lektorka storytellingu, jsem taky učitelka českého jazyka a občanky na střední škole. Jak sami možná poznáte, protože dneska vysílám ze školy a tak mi tady občas zvoní asi tak po 3/4 hodině, takže možná, že to uslyšíte. A taky jsem partnerka a matka 2 dětí. Pocházím z Plzně, kde celý život žiju a se storytellingem pracuji už několik let, nejen jako lektorka 4V akademie, ale setkala jsem se s ním už ve své pedagogické praxi. A hodně lidí tady už mi povědělo svůj příběh a nakonec jsem i sebe sama našla díky storytellingu, kde jsem popsala svůj životní příběh, který není úplně jednoduchý, ale dovedl mě vlastně k víře v Boha. Nikoli tedy k tomu, abych vstoupila někam do církve, ale v to, že mým životním principem se stala bezpodmínečná láska, tedy přijetí druhého takového, jaký je. Osobně, co se týká předsudků, tak s nimi mám sama zkušenosti, protože sama mám fyzický handicap a kvůli němu jsem se dostávala i já do nepříjemných situací. Takže si myslím, že to téma se mě taky týká. Ale zároveň věřím to, že vše se děje tak, jak má, všechno má svůj účel a všechno, co se děje, mě posouvá dál. Jsem moc ráda, že mezi námi můžu přivítat naše hosty, zpěvačku, herečku, moderátorku, textařku, skladatelku a všestranně nadanou umělkyni Terry Čikoš a Michailu Mihokovou, spisovatelku, novinářku romského původu ze Slovenské republiky, která byla minulý rok nominovaná na prestižní cenu Roma Spirit v kategorii osobnost. Téma identity nám zkontextuje přes sociální vědy sociální antropoložka Tereza Hraníková, kterou tímto také vítám. A vítám taky vás všechny, kteří náš Zoom dneska sledujete a děkuji vám, že jste se připojili. Nesmím taky zapomenout na to, že vše probíhá za finanční podpory programu Erasmus+. Chtěla bych se zeptat našich hostů, tedy Michaily Mihokové a Terry Čikoš, jestli by chtěli něco doplnit, jestli jsem na něco nezapomněla, jestli se vnímají tak, jak jsem řekla, nebo nějak jinak. Tak ja si myslím, že určite áno. Teraz, ako sme pozerali to video, som sa nad tým tiež zamyslela, keďže túto otázku som si nikdy nejak priamo nepokladala, keďže som nikdy nevnímala nejaký, teda z môjho pohľadu rozdiel medzi ľuďmi, rozdiel medzi etnikom. Vždy som rozdielovala ľudí medzi dobrých a zlých. Takže ja sa vnímam najmä ako aj Rómka, ako aj Slovenka, ako hudobník, ako spevačka, ako herečka, ako pedagóg, ktorým som tiež, takže vnímam sa ako človek, ktorý má rád život, rád si ho užíva a nemusí nejakým spôsobom rozdeľovať to etnikum alebo tých ľudí. Samozrejme človek sa s tým stretne a tak mi napadlo, že keby ľudia prestali rozmýšľať nad takými vecami ako rozdielovanie, že okoľko krajší svet by bol, ale samozrejme na tom ešte treba pracovať. Děkuju. Míšo? Tak čo sa týka témy mňa a identita, tak áno, takisto sa vnímam ako Rómka, hrdá Rómka, takisto sa vnímam ako spisovateľka, novinárka, ako človek. U mňa ten proces hľadania bol trošku dlhší, kým som pochopila, kto som. A ja by som možno ešte k tomu tak povedala, že ja som žila v takej ako keby nevedomosti alebo v takom strachu, že keď raz prestanem byť treba s novinárkou a spisovateľkou, tak kým budem. Že ako keby sa tá moja identita niekde vytratila. Ale som pochopila, že o tomto vôbec nie, že ide o to, kto som vo svojom vnútri, kto som ráno, keď sa zobudím, kto som večer, že či viem, že kam patrím a
túto vedomosť mám a za to som veľmi rada. A kam patříte, máte pocit? Tak patrím do tohto sveta, ale takisto ma veľmi, ako ste aj vy hovorili na začiatku o tej viere v Boha, tak toto ma takisto veľmi formuje, že aj v tom je taká moja identita, že nech by som robila čokoľvek, aj keby som trebárs nepísala knihy, aj keby som nebola novinárkou, tak stále budem hodnotný človek, že tá moja identita nezáleží na tom, čo robím, ale na tom, či mám okolo seba ľudí, ktorí ma vnímajú, ktorí ma vidia aj vtedy, keď ma nikto nevidí a čím ja naopak tú lásku a tú podporu viem oplatiť. Děkuji moc krát. Vzpomenete si vy, Teresko, i vy, Míšo, vzpomenete si na první vědomý moment svého života? Jak jste se vnímali teď a jak jste se vlastně posunuli za celý život? Jak se proměnilo vaše vnímání vlastně sebe sama? Tak ja som vždy žila vo veľmi ako v slobodnom prostredí, tak by som to nazvala, a to sa nezmenilo. Keďže ja pochádzam z hudobníckej rodiny, vždy som cítila takú tú slobodu. Necítila som nikdy niečo také, čo by ma nejak dávalo do pozadia tým, že by som mala s tým nejaký problém, takže aj tým, že som žila a teda aj žijem vo veľmi slobodnom svete, tým, že by bolo dožičaté to robiť, čo mám rada, že sa živím tým, čo naozaj viem, aj som to mohla študovať, aj som mohla vyrastať medzi tým, takže myslím si, že to sa len tak formovalo, nebol to nejaký taký, že skok toho, ako som sa vnímala vtedy, ako sa vnímam teraz, takže mala som na to také možno šťastie. Děkuji moc krát. A vy, Míšo? Čo sa týka mňa, tak prvá vec, ktorú som asi o sebe vedela, keď už teda som vnímala samú seba, je to, že som iná ako ostatní v zmysle môjho handicapu, keďže som nevidiaca. Toto bola prvá vec, ktorú som si tak na sebe uvedomovala, a potom tá druhá vec je, že keď som prišla do internátnej školy pre nevidiacich a slabozrakých, tak tam nebolo až také veľmi slobodné prostredie a ja som napríklad už od malička počúvala také veci, že proste byť Rómom je niečo zlé. Čiže ja som v tomto smere tú svoju identitu napríklad od malička popierala. Keď ma aj detko treba chcel učiť po rómsky, on bol veľmi hrdý Róm a naozaj dobre vedel po rómsky, bol to takisto muzikant, čo sa teda prejavilo potom aj na mojom otcovi, tak ja som to nechcela. Nechcela som to a nechcela som vlastne mať s tým nič spoločné. A u mňa to bol taký veľký skok, aj keď no možno, že áno, prebiehalo to roky, ale asi tak najväčšiu zmenu som pocítila na vysokej škole, kedy som sa dostala do prostredia, kedy som si uvedomila, že to, kým som, že to nie je hanba, že to nie je niečo zlé, že naopak je to niečo, na čo by som mala byť hrdá, že moja jedna z kníh sa mala volať Cigánske srdce. A potom som ju tak nenazvala, ale keď som ju písala, tak vtedy sa aj tak to moje také srdce rómske rozprúdilo a úplne mi pije a som na to taká hrdá, takže u mňa to bol taký ako keby skok. Děkuji. Já se vás ještě zeptám, Míšo, co se na té výšce změnilo? Vlastně v tom vnímání, povídejte. Počas tej vysokej školy, myslím, že to bolo v 2. ročníku, keď sme mali povinnú prax v médiách. A počas toho roka, teda keď sme museli praxovať v nejakom médiu, tak mňa vlastne nikde nechceli ako keby zobrať, že aj s tou praxou mali ľudia problém vzhľadom na ten môj handicap, že mali z toho strach. A ja som vlastne vtedy tak náhodou na internete objavila už neexistujúce rómske rádio a oni mali vlastne aj taký blog, na ktorom sa venovali týmto rómskym témam. A ja som sa teda na nich nakontaktovala, že či by teda sa dalo s nimi nejako dohodnúť, že by som pre nich aspoň určitý čas písala a tak. A keď som sa s nimi prvýkrát stretla, začala som sa s týmito ľuďmi rozprávať, ktorí úplne inak vnímali veci, ktorí proste vnímali trebárs, áno, aj ten rasizmus, čo som vnímala ja, a zrazu som pochopila, že zrazu sa niečo ako keby tak vo mne zlomilo, že
prvýkrát som mala pocit naozaj, že tam medzi nich patrím, že odkedy som ich stretla, tak to bolo také, že áno, že toto je to, že veď ja som jedna z nich, že ja jednoducho sem patrím a tak sa zrodila vlastne, nie že by sa zrodila, nie že by som nemala predtým rada svoj pôvod, ale tak sa rozrástla vlastne tá láska, že som si ju začala uvedomovať, že milujem vlastne ľudí, ktorí samozrejme nerozdielujem teraz na bielých a nebielých, na Rómov a nerómov, ale naučila som sa viac milovať aj samu seba a aj ľudí, ktorí sú ako ja. Ještě se vás zeptám na jednu věc. Vy jste zmiňovala větu, že být Romem je zlé, nebo tak jste to cítila. V čem to bylo? Bolo to v tom, že my keď sme boli na tej internátnej škole pre nevidiacich a slabozrakých, tak spája sa mi to s jedným konkrétnym zážitkom. Bola som asi prváčka a prišiel k nám jeden žiak, ktorý teda nastúpil neskôr ako my. A on bol Róm, bol to teda malý chlapec, tak ako my, a prišiel neskôr preto, lebo bol z detského domova a teda mal aj iné problémy rodinné, okrem toho, že mal zdravotné problémy. A ako náhle tento chlapec prišiel, tak ľudia o ňom začali hovoriť. A nielen, že pedagógovia, ale vlastne aj deti. Začali sa proste šíriť také proste nepravdy, že proste je špinavý, že je to hrozné, že prečo ho sem dali, že neviem, čo sa stane teraz, keď on je tu a toto keď vníma také malé dieťa, tak ono je to ako špongia, že ono sa to vlastne tak na vás nalepí a vy to ani neviete vysvetliť, ani to neviete pomenovať, ale zrazu sa vám zdá, že byť Rómom, že je niečo zlé, pretože takto o vás ľudia budú hovoriť, takto vás budú posudzovať a budú vás ohovárať a automaticky sa vám to nepáči. Děkuju. Já bych se zeptala vás ještě, Teresko. Nevadí vám, že vám tak říkám? Pokojne, pokojne. Dobře. Vy jste tam totiž zmiňovala hodně pojem svobody. Co pro vás svoboda znamená? Sloboda pre mňa znamená to nerozmýšľať nad tým, kým ten človek je z pohľadu etnicity. Či pre mňa vždy bolo, ja teda mám veľmi rada rómskú hudbu, mám rada aj hudbu bielých, mám rada černošskú hudbu, mám rada aj ázijskú, korejskú hudbu, takže je to naozaj, si myslím, že ten svet je rozmanitý a je v ňom veľmi veľa slobody, je v ňom veľmi veľa aj toho zlého, ale myslím si, že minimálne čo sa týka tej hudby, tak v nej cítim ako keby tú slobodu v tom, že všetci máme na tomto svete, si myslím, že miesto, všetci máme ten priestor a je pre mňa, podľa mňa je veľmi zlé niekomu brať ten priestor len kvôli tomu, akú má farbu pleti alebo ako vyrastal. Pretože človek je z môjho pohľadu môže byť len dobrý alebo môže byť zlý. Myslím si, že toto je pre mňa tá sloboda. To, aby človek si mohol aby mu nikto ako keby nehovoril to, že toto môžeš, toto nemôžeš, ty si odtiaľto, takže môžeš robiť len to a nič iné vo svojom živote, aby človek sa naozaj, že narodil s tým, a to už je jedno, v akom prostredí sa narodí, aby mal tú možnosť sa rozvíjať, aby mal tú možnosť splniť si tie svoje sny, lebo myslím si, že nie je nič horšie ako to, keď vám niekto povie, že toto nedokážeš, toto nie je pre teba, to vôbec nie. Myslím si, že všetko je možné, ak človek chce, ak človek pracuje a samozrejme treba mať aj kúsok toho šťastia, to k tomu samozrejme patrí. A myslím si, že aj keby človek nedosiahol úplne to, po čom úplne najviac túži, tak už len to, že človek sa pokúsi a že dostane sa niekam, už aj to je, myslím, že len tá možnosť, to je pre mňa tá slovo. Možnosť toho dokázať, čo človek chce. Děkuju. A zeptám se i vás, vnímala jste někdy, že být Romem je složitý nebo zlý? Viete čo, ja úprimne, ja som vyrastala v prostredí, kde som sa úplne nestretla
s tým, že by mi niekto, že by som sa stretla priamo s nejakým rasizmom. Prvýkrát, áno, to je pravda, som sa s tým stretla na základnej škole a ja som tomu nerozumela, že prečo. Keďže my sme to doma neriešili akože nejakú etnicitu. Samozrejme, vedela som, že som Rómka a tak, ale neprišlo mi to ako niečo, čo treba nejakým spôsobom riešiť, alebo že by to malo byť niečo zlé. A samozrejme, človek počase zistí, že áno, ľudia majú na to takýto názor a niektorí sú takí, ale ja si myslím, že to je aj dosť tou nevedomosťou, ako keby, že aj tie médiá koľkokrát prezentujú najmä to zlé, čo sa týka ako keby, že Rómov a tak, a tým pádom obyčajný človek sa nad tým zamyslí a ako keby tomu uverí, hej, že ako keby, že často sa ukazuje práve na to zlé, neukazuje sa práve na to dobré. Takže toto si myslím, že je veľká škoda, ale ja priamo som sa s tým ani ako speváčka, ale viem napríklad herečka Betka Ferancová, ktorá momentálne hviezdí v seriáli Iveta, ona minule riešila to, že vždy, keď o nej vyjde v médiách článok, je to mladá Rómka, mladá, alebo nejaké takéto pomenovanie. A můžu se zeptat, je vám to nepříjemné, když vás takhle ty média rovnou kategorizujou? Tak myslím si, že je to také, že človek každý je rovnaký, presne ako Betka v tom rozhovore povedala, nepovedia Beložka, Diana Morová, neoslovia ju tak, oslovia ju herečka, pretože je herečkou, nie je ničím iným. Takisto ako Betka, takisto ako ja, ale ja som sa s tým úprimne nikdy nejak tak extra nestretla, že by mňa nejak niekto osočoval, aj keď samozrejme, že stane sa na sociálnych sieťach a rôznych takýchto veciach, že áno, ale ja si to úprimne neberiem k srdcu, takéto veci, ale samozrejme, že nie je to dobré, aby niekto kategorizoval niekoho. Myslím si, že toto práve tie médiá majú veľmi radi kategorizovať ľudí na určité miesta. Děkuji. Je těžký se s tím smířit, když vás média takhle prezentujou? Tak si to v hlavě? Myslím si, že ja som teda ten typ človeka, ktorý nečíta komentáre a nečíta takéto veci, lebo raz sa mi to stalo a teda nebola som úplne šťastná z toho celý deň. Takže ja si to radšej nečítam, nechávam to tak, ale určite by mi nebolo príjemné, keby vidím, ako niekto osočuje moju osobu alebo ľudí z mojej rodiny alebo mojich blízkych. Takže keďže pochádzam z rodiny, kde pár ľudí ako keby že známejších, takže ani to sa mi nepáči, keď na nich samozrejme niekto nejakým spôsobom útočí, ale je to o tom nastaviť sa tak, že ľudia sú rôzni a to je jedno, či je človek biely, alebo je Róm, alebo je Černok, alebo je Aziat, vždy sa to môže nejakým spôsobom stať, takže je lepšie si to ako keby nevšímať, ale zase ponaučiť tých ľudí v tom, že teda toto nie je to, čím chcem, aby takto sa v podstate ľudia vyjadrovali. Moc děkuju. Já bych chtěla navodit další téma k zamyšlení a to je, do jaké míry naše identita souvisí s historií, s jazykem, s kulturou, s našimi vzory. Já teď dám slovo Míše, s kým se identifikujete, Míšo? Kdo byl vaším vzorem? Kdo byl vaší inspirací? Tak pre mňa bola určite napríklad inšpiráciou moja mama. Od malička, že som ju trebárs videla, ako zvláda problémy, že je talentovaná, že proste bola úplne iná, než trebárs možno iné ženy v komunite, pretože rada čítala knihy, to som vlastne po nej zdedila, mala dar reči a jednoducho nehambila sa sama za seba a čo sa mi najviac páčilo, že ona sa nehambí, ani doteraz sa nehambí jednoducho za pravdu a za svoj názor. Ona vždy tak hovorí, že mne je jedno, že či to je prezident alebo ktokoľvek, že keď treba povedať, tak poviem a že to vie urobiť s takou noblesou, takže neviem, či to má po svojej mame, pretože tu som veľmi nepoznala, ale jednoznačne môžem povedať, že určite som sa stotožňovala so svojou mamou. A co vaše kultura? Co se vám líbí na kultuře obecně? Třeba co máte nejradši, co mě kromě literatury, kterou se zabýváte?
Mám veľmi rada hudbu, samozrejme aj rómsku, aj nerómsku hudbu. Tam to je moja veľká inšpirácia, takže to mám veľmi, k tomu mám veľmi blízky vzťah, hoci ja sama teda nie som hudobne nadaná, neviem na ničom hrať ani spievať, ale takisto to bolo vlastne vždy tak od malička v našej rodine, že vedela som o mojom otcovi, že on má toto nadanie, on teda hráva na gitaru, aj hrával. Už keď som bola malá, tak si ho tak pamätám, že hrával, že miloval hudbu, že ho to dokázalo tak naštartovať, takže aj k hudbe mám veľmi blízky vzťah. A čo sa mi tak páči, taká proste u Rómov je to tak proste, alebo ja to aspoň tak vnímam, taká otvorenosť, že napríklad minule som bola na vyšetrení u lekára a boli sme s otcom vo výťahu a tam boli proste úplne neznámi Rómovia, ktorých sme v živote nevideli, ale rozprávali sa s nami tak, ako keby sme sa poznali 10 rokov a to mne sa veľmi na nás, konkrétne na našom etniku veľmi páči, taká tá otvorenosť, taká spontánnosť. Děkuji. Je ještě něco, co se vám líbí? A nebo co byste naopak vytkla? Tak páči sa mi napríklad aj to, že táto vec, alebo teda téma Rómov sa dostáva už viacej do popredia, aj keď napríklad vytkla by som určite to, že v literatúre je toho málo. Myslím, v rámci slovenskej literatúry, v rámci slovenských autorov, tak je toho veľmi málo, pretože ľudia väčšinou majú radi skôr také iné, že ja mám takú skúsenosť, že niektorí čitatelia sa možno tak neradi zamýšľajú, že oni proste si tú knihu trebárs chcú prečítať, chcú si pri tom oddychnúť a nechcú vidieť to, že vlastne vo svete sa dejú aj také veci, ako je trebárs rasizmus alebo posudzovanie a odsudzovanie, lenže podľa mňa je naopak tá literatúra práve to, že má odrážať aj pravdu. Určite je veľa takých kníh, ktoré sú tzv. Oddychové, ale myslím si, že keď prestaneme aj v literatúre hovoriť pravdu, keď sa prestaneme sústreďovať na to, čo je dôležité, tak potom to s nami bude veľmi zlé. Děkuji moc krát. Já teďko bych dala zase slovo zpátky Teresce. Teresko, jak myslíte, že vaše identita souvisí s historií, jazykem, kulturou? Kdo byl vůbec vaším vzorem? Tak čo sa týka tých vzorov hudobných, ich mám veľmi veľa, ale aby som teda prešla k tej téme ako keby, že identita, tak takým tým môjim vzorom, ako keby, čo sa týka tej identity rómskej, bola vždy moja kamarátka najlepšia Vanessa Šarkeziová, čo je vlastne dcéra Silvia Ernesta z Cigánskych diablov. Ja som kedysi moc neriešila teda túto tému, že by som to nejak ako keby, že prezentovala sa tým, že áno, som Rómka, je to takto a takto. Ja som to nikdy nejak tak neriešila, ale keď som sa začala kamarátiť s Vanessou, tak ona je od malička hrdá Rómka. Prísahám, to nie je. Nepoznám človeka, ktorý by sa tak strašne tešil z toho a tak strašne to miloval, ako je ona. Ona to povie pri každej možnej príležitosti a pri nej som sa naučila také, že akceptovať to nejakým spôsobom a hlavne z toho aj vyťažiť, pretože Rómovia majú určitý temperament, majú si myslím, že také, že taký, že výnimočnejší talent na muziku, ale možno zdroje aj práve tým temperamentom, aj tým, že majú preto ten zápal, takú tú inú vášeň, by som to nazval, taký trošku iný šmrnc. A ona ma vlastne naučila to, že hľadať v tom to, z čoho vie človek nejakým spôsobom vyťažiť. Takže takým môjim vzorom, čo sa týka identity rómskej, bola práve ona. A co jste vytěžila? Říkáte, co nejvíc z toho vytěžit, tak co jste vytěžila vy? Co pro vás mělo význam? Myslím si, že už len to samotné akceptovanie toho, že áno, som Róm, už dá tomu človeku veľmi veľa a aj to zamyslieť sa nad tým, že áno, mám ten temperament, môžem ho ukázať a to je veľmi dôležité na tom pódiu, ako keby sa nebáť,
nehanbiť sa a ukázať ako keby tú určitú živelnosť a tú vášeň, čo sa týka umenia, kultúry vo všeobecnosti. Takže toto sú také veci, ktoré som z toho vyťažila. Děkuji moc krát. Já bych teďko poprosila, jestli můžeme udělat Mentimetr, kam napíšete, za chvíli uvidíte odkaz, napíšete tam 5 slov, která vás vystihují, vás, hosty, všechny, kteří jste tady připojeni a ta slova by měla popsat to, kdo jste a co pokládáte za nejdůležitější v rámci své identity, co vystihuje vaši identitu. Poprosím vás, abyste normálně v prohlížeči zadali www.menti.com a použili ten zadaný kód. Tak v tuhle chvíli dávám poslední minutu. Pokud chcete ještě něco doplnit, doplňte a za chviličku to ukončíme a popovídáme si o identitě, o tom, co vystihuje vaši identitu. Sekundičku, ak môžem, za minútku sa vrátim, dobre? Len musím niečo... Ano, jasně. Tak, vidím, že slova už nepřibývají, tak jdeme na to. Co vystihuje tedy vaši identitu? Tak první tady mám nepodceňování se. Jak to chápete? Jak to lze pochopit? Písala ja. Ja vás pozdravujem. Z tejto zostavy poznám iba Magdu. Čau. Dobrý den. Ja to chápem tak, že ja nepoznám ani to vaše zloženie tu ale moja skúsenosť práce so segregovanou komunitou je, že ten problém ani nie je, že to nedokážu, niečo nedokážu. Problém je, že si neveria. A neveria jednak svojim vlastným silám, že to dokážu a jednak neveria okolu, že to, čo navrhnú, povedia, že bude akceptované. Nie. Že lidi nebudú respektovať? Áno, nie, že nebudú rešpektovať, lebo keď sú niekam prizvaní na nejaké stretnutie alebo niečo, ale že to, čo navrhnú, nebude akceptované, nebude prijaté. Jednak to súvisí ja si myslím, že to súvisí veľmi so spôsobom života a prostredím, ktorým vyrastajú a tým, že ten pocit úspechu v majorite bol zažívaný minimálne a následne si teda neveria svojim vlastným silám, neveria tomu, že to dokážu. Ja uvediem riadny príklad, aby sme nehovorili v hypotézach. Ďakujem. Pracujem v oblasti vzdelávania už vyštudovaných pedagógov alebo odborných zamestnancov a keď máme možnosť pomôcť budúcim napríklad pedagogickým asistentom, tak tá retorika z ich strany, ktorí pochádzajú z tých komunít, nebavím asi teraz o tých, ktorí sú integrovaní, lebo predpokladám, že väčšina z nás tu je integrovaných, ako až asimilovaných. Bavíme sa o tých, ktorí žijú v hlbokých komunitách, tak si proste neveria. A ja neviem, či to dám, a ja neviem, či to napíšem. A ja tomu nebudem rozumieť. Hej? A pred tou komisiou nebudem vedieť odpovedať. Co myslíte, že by těm lidem pomohlo, aby se tolik nepodceňovali? No, im chýba support, chýba im podpora. Chyba im to také povzbudzovanie, takéto malé, tam nejde o veľké kroky, lebo však viem, dosiahla som niečo v tomto odbore, ale tam ide o také tie malé kroky, že poď vyskúšaj, poď si to skús. Nevadí, že proste, ako keď máte malé dieťa, ktoré má do 6 rokov a spadne, mu poviete, nevadí, postav sa, ideme ďalej, skúsime to znova. Nevadí, že si to nakreslil poza čiaru, poď, ideme znova. A takto, ale v tých
v iných dimenziách, ako nevadí. Poď vstaň, príď na to vzdelávanie, vyskúšaj. Hej? Čiže taký ten súpor. Ako sa cítiš? Také tie malé kroky, ale uh, myslím si, že tých ľudí, ktorí robia tú podporu v týchto komunitách, je možno už aj dosť, ale stále málo. Asi. Myslíte si, že často chybí otázka, jak se cítíš? Oni o týchto takto. Toto je otázka, keď sa bavíme o afektívnej rovine jedinca, ono je to problém aj u majoritného. Normálny dospelý vyučujúci učiteľ, ktorý má napríklad 20-ročnú prax a končíme vzdelávanie a pýtame sa, ako sa cítiš, prejde do polohy popisu priebehu nejakej činnosti, ktorá sa na tom vzdelávaní stala. On nevie popísať svoje pocity. Nedokáže sa vlastne dostať sám k sobě. A to sú generácie ľudí, ktoré takto vyrastali, pretože boli dávaní návykom. Oveľa ťažšie je to urobiť u ľudí, u detí, ktoré vyrastajú v segregovaných komunitách, pretože oni ten pocit nevedia popísať ani len. Je to dosť zložité možno na vysvetľovanie, keď to takto vysvetľujem, ale samotný popis pocitu, oni povedia, ako sa cítiš dobre. Jasne. Staviť dobre. Hej? Tak sa začne usmievať, lebo to nevie popísať. Jo, co se ti líbilo všechno. Áno. Jasne, jo, chápu. Ktoré my sme vďační vôbec, že povie, že všetko, hej? Určite. Děkuju vám moc krát. Áno, a teraz je tam ravenčia práca, poďme sa naučiť vyjadrovať pocit. To nevieme, ani dospelí z majority to nevedia, tak sa nedivíme, že to nevedia z komunity. Jasně. Děkuju vám moc krát. Dál mě zaujalo slunce. Identita jako slunce, jestli můžete vysvětlit vy, kdo jste to napsal. Člověk. Identita člověk. Já myslím, že s tím se můžeme asi spojit úplně všichni. Je to hnusné, to, čo teraz poviem, a možno viacerí ma za to ukameňujete v tejto skupine. Řekněte, nebojte se, jste stejně za obrazovkou, tak vás nikdo netrefí, povídejte. Že už len samotné delenie, že ideme deliť ľudí na Rómov a na majoritu, je celkom podľa môjho zle uchytené. Ja keď sa identifikujem, ja, ako Elena Cinová, tak je pre mňa, prepačte, teraz mám si fakt zabijete, urážlivé, keď preto dajú, že Rómka Elena Cinová. Chápu. Áno, lebo ja to, čo som dosiahla, som nedosiahla tým, že som Rómka, ale som dosiahla tým, že som na niečom pracovala. Rozumieme? Určite, áno, ja vám rozumiem. Neviem, ako ostatní, ale chápu. Hej. Ako keď povieme, že Slovenka Magda Kmeďková, no na čo je tam dobre? Áno, přesne tak, ja to naprosto chápu. Magda Kmeďková, kameramanka, čo ani netučím, hej, producentka, to má oveľa hlubší význam. Určitě. Ještě se tam chcete si vyjádřit ještě někdo ke svojí identitě, k tomu, co ji vystihuje? Vystihte se. Ano? Elenka, mňa iba zaujalo to, ako si hovorila, že tí ľudia si neveria. Tí ľudia z MRK, to nazvime. Je to tým, že uverili tomu, že toľko ich to prostredie presviečalo, že nič nedokážu, že sú ničím a nikým, že uverili tomu a oveľa ťažšie potom a uveria znovu, že to dokážu a že naozaj kvôli tomu potrebujú tú pomocnú ruku, coaching, mentoring, sprevádzanie, to nazvime. Že kde je ten pes zakopaný? Alebo je to hlbšie? Ešte historicky je to hlbšie? Že tá malá seba dôvera a to podceňovanie sa? Je to veľmi taká zložitá otázka. A teraz, ako to uchopiť, aby sme si to dovysvetlili? Osobne si nemyslím, že to súvisí s tým, že zažili jeden neúspech. Osobne si myslím, že to súvisí aj s masírovaním z vlastnej komunity. Můžu ještě, myslíte si, že to může být, já si totiž myslím, že to může být i z vlastní rodiny. Teraz to hovorím. Tak ja som špatne rozumiela, omlouvám sa. Hej, že aj z tej vlastnej komunity vlastne
pracujem 7 rokov ako dobrovoľník v rámci jednej vylúčenej komunity. Keď pracujeme s tými deťmi, tak ten moment je, že proste never gáčovi. To je jeden moment vnútra a možno sa to ani nemusí povedať, ale stane sa to v rôznych situáciách, kde naozaj tá majorita sklame nejakou tú komunitu a to sa neskutočne šíri v komunite. To je lepšie ako Google. A následne on naozaj príde a jeho vlastná skúsenosť je, že sa sklame. To je jedno v čom. Proste sa sklame. A toto všetko dokopy vlastne vytvára skupinu, ktorá je navonok, keď príde do mesta v hluku, je síce navonok agresívno-hlučná, ale vo svojej podstate sú tam ustrachaní človečíkovia. Áno. Také filozofické ideme rozoberať? No. Hej, ja si myslím, že poďme do toho takto, lebo to sú tie korene. A ja si myslím, že dobre, my to teraz hráme, že tú identitu, že etnicita, neetnicita, ale presne ten človek. Že čo to proste robí s identitou človeka ako takého. A nepozerajme sa na to, že etnicita taká, taká, ale toto všetko a takéto rany, ktoré si popísala a ono sa to proste zbiera, až ten človek sa naozaj začne podceňovať a neverí si úplne, čo to urobí s identitou ako takou, nie etnickou, ale vôbec akože s človekom. Ja keď si to predstavujem, tak to je proste troska. Áno. Ja sa napríklad, ja si osobne myslím, že napríklad stredoškoláci, prečo nám z komunít odchádzajú z tých stredných škôl a proste nechcú dochádzať a vôbec internáty tam byť, hej, a preto majorita, však majú všetko, im dáme, internáty im dáme, vzdelanie, nikde nemusia, hej, prídu, majú všetko ako majorita. No nemajú všetko ako majorita, pretože im chýba ten základ, im tam chýba, neviem, kto si tu dal, že rodina. Hej? Rodina v MRK znamená, rodina v MRK znamená čo? Citovú väzbu. A tá citová väzba znamená aj to, že najlepšie je ja ako matka a mať pri sebe všetky moje deti blízko. Hej? A k tomu ich vediem od mama. Byť na internáte. Viete, čo nám dalo námahy, keď sme z osady dostali dievčat do Košic do internátu na 5 dní? Po prvé, že to rodina dovolila, po druhé, že to dievča chcelo a teraz, každé ráno, ukážte si, čo si jedla. Ona sa musí o seba postarať. Od jedla, cez stávanie, oblečenie, ísť niekam, byť do chvíľ na niekam. Hej? Proste tá podpora tam a je len na diaľku, že alebo však ako nemôžem z neho byť v škole, hej? Sprevádzanie, neustále sprevádzanie. Nie je to kontrola. A není to na škodu? Či to je na škodu? No, jako na jednu stranu mě to připadá jako podpora, na druhou stranu, jestli to pro toho člověka, pro osamostatnění není, no, takhle to myslím, jestli to není jako na škodu. Možno áno. Ja to beriem iba ako proces. Ale keď naštartuješ toho človeka, tak áno. A ten proces potom musí prerásť, ak je správne vedený, do vnútorného seba poznania. Áno, stále väčšie osamostatňovanie. Jo, rozumiem, ďakujem. No ona nám napríklad teraz je vo 4. ročníku. Osobne si myslím, že by sa tam nedostala. Lebo to znamená, že ona v nedeľu nemôže dlho sedieť pri ohni s kamarátmi, lebo ona v pondelok ráno o 4:00 stáva na vlak. A v podstate aj tá matka zase rómska, ten syndrom kvočky sa to hovorí, že musí mať všetky svoje kuriatka pod krydlami, tak tam podľa mňa tiež je taký obrovský tlak cez tie víkendy, že ale zostaň tu ti je dobre. A ďalšia pro musí byť ťažký. No a ďalšia vec je, sú financie, ako či sa nám to páči, či nie, hej?
No určite. Čo človeku z majority, ktorý žije vlastne takým plus minus, lebo veď nič si nehovorme, Slováci žijú tiež tak akože nie je veľmi bohato, väčšina normálnych ľudí tak žije, že z výplaty do výplaty, ale čo to musí byť pre rómskú rodinu, že pre nás možno znamená nič zaplatiť to cestovné, ale pre rómskú rodinu z MRK zaplatiť to cestovné iba na víkendy. Musí byť taký šialený A nápor. predstavte sa to myslenie tej Sáry, ako sa zmenilo. Lebo každý piatok a sobotu sú na osade rómske diskotéky. To je jedno, či je post, nie je post, proste, hej. A tá Sára si uvedomuje teraz, že ju tie diskotéky tam nebavia, že jej nemajú čo dať. To je také odtrhanie tej identity od tých kultúrnych, ja to od tak tej neberem. kultúry, tak, nie? Ja to berem tak, že ona už je mentálne inde. Rozumieš? Ale znamená to, že sa vykorenila z tej kultúry? Nie, nevykorenila. Len proste už tie reči také jednoduchšie. Proste už jej to nejde do ucha. Odvykla proste. To je ako s majoritou, aj ako predsa Ficov syn si nikdy nezačne s Magdinou dcérou. Lebo si nemajú čo povedať, nemajú styčné body na komunikáciu, nemajú rovnaké Rozumiem, hej. To není o strate identity. Akože prečo by som ja ona je už inde, hej? Áno, ona je mentálne inde. Veď ja osobne takisto nežijem teraz v komunite rómskej hlbokej, ale to neznamená, že sa necítim identicky byť Rómkou. To není o tom, hej, nepotrebujem ísť ten piatok, sobotu na zabavu opiť sa a ja neviem, to nepotrebujem, aby som mala pocit, že som Rómka kvalitná. Čiže identita je proces. Áno, ja si myslím, že aj Slováci to tak máte, nie? Jasné, samozrejme, jasné. Hej. Veď to neznamená, že... Nestojíš na tom istom mieste a aj keby si stál, tak stále tá rieka, čo ťa obmýva tie nohy, tak je proste iná, hej? Veď Slováci čo boli pôvodne? Hej? Hrable, motika a ideš. No choďte teraz to robte. Tiež by ste to nerobili, pretože už ste ďalej, hej? Ja sa pamätám, ako veľmi pohoršilo ľudí na sociálnych sieťach to vyhlásenie Šáňa Mušinku, že Slováci pred 100 rokmi žili v takých istých chatrčiach, ako dnes žijú Rómovia. A to bolo proste jeden veľký, obrovský hejt, ako sa všetci Slováci na to urazili, ale v samej podstate, hoci to povedal veľmi pritiahnuto, tak akože, alebo expresívne, tak je to absolútna pravda. Áno, po druhej svetovej vojne boli Rusíni v lokalite, kde sa ja nachádzam, v rámci napríklad bytových podmienok, to znamená, že žili v zemiankách rovnakí ako Rómovia, len na inom type, hej? A teraz rozprávajme o svojich koreňoch a o svojej histórii, hej? Ja už som ticho. A poznáme to? Ani to ľudia nepoznajú vlastne. Že je potom pevná tá identita. No ona sa hovorí, že tie nohy, akože, ktoré tvoria tú identitu, že je história, jazyk, že to je kultúra a že to sú možno nejaké vzory Magda, alebo ľudia, ktorí... Čo to je tradičná rómska kultúra, Magda? No veď to, akože dajme si tú otázku, lebo ja sa na to tiež vždy pýtam a ľudia vlastne zostanú bez odpovede. Čo to je tradičná rómska kultúra? No, čo je to tradičná slovenská kultúra? Tradičná slovenská kultúra, áno. Tradičná česká kultúra. Áno. Čo to je? Alebo niekto povie, že ty už nežiješ rómsky život. Čo to je rómsky život žiť? Áno, tak ako pri Slovákoch povedia, že chceme naše tradičné hodnoty. Čo sú to tradičné hodnoty Slovákov? Bereme to z obdobia pred arizácie? To sú vaše Alebo ideme až do Veľkomoravskej ríše? Alebo ideme až tam? Alebo k Márii Terezii ako poddaní? Hej, no. Možná bych váš rozhovor dáme shrnula, že identita se vlastně proměňuje, nebo mně to tak vyplývá z toho, jak se bavíte spolu. Nevím, jestli by se s tím souhlasili. Áno, asi hej. Čo, ideme na nějaké poučky? Ne, vůbec ne, já vůbec do pouček jít nechci, ale přesto, že já iba naznačujem tu Teresku.
Já chci právě říct, že přestože jsem tohle řekla, tak zároveň ale vlastně vás chci pozvat na zakontext, nebo poprosím Teresku o zakontextování tématu identita do sociálních věd. Áno, akože asi nebudem ani ja vyslovene hovoriť nejaké definície, lebo tých je naozaj mnoho, čo sa týka identity, ale možno ešte také intro, že ako som sa pripravovala vlastne na túto tému, tak ja som si otvorila môj zošit z vysokej školy a my sme presne tému identity preberali na predmete kognitívna antropológia a naozaj tam to veľmi dobre spadá, lebo táto subdisciplína sa venuje priamo tomu, ako fungujú tie procesy vnímania, myslenia, rozhodovania sa a ako to teda tieto procesy sa implementujú v mozgu. A tá identita naozaj najviac súvisí s týmto. My sme teda tieto prednášky mali s doktorkou Danielou Jerotievič, čo je naozaj veľmi výborná antropologička, tak vlastne budem čerpať z tých jej prednášok, ale ešte som si pozerala aj nejaké ďalšie publikácie a články na internete, ale teda ako som už hovorila, že tie definície sú rôzne, niektoré sa podporujú, niektoré sa protirečia. Ono spočiatku sa hovorilo o tej identite tak, že je to vlastne niečo statické, že nejaký statický konštrukt. Ale už teraz tie modernejšie definície naozaj hovoria o tom, ako sme sa aj pred chvíľou rozprávali, že je to vlastne dynamický proces, že tá identita sa stále konštruuje. Pre príklad poviem, že ja by som teraz o sebe povedala, že identifikujem sa ako študentka. Že posledných 5 rokov som na vysokej škole a venujem sa primárne tomu a o pár mesiacov ma čakajú štátnice a zrazu už nebudem študentka, tak zase tá moja identita sa zmení, lebo sa budem niečomu novému venovať. Takže naozaj je to vlastne dynamické, nie je to nič stále, že naozaj sa to môže zmeniť, pretože menia sa aj veci, že čo si myslíme, s čím sa stretávame, aké veci prežívame. A všeobecne na tú identitu dá sa pozerať cez to, vlastne veľmi veľa vecí na to vplýva, či už je to kultúra, socioekonomický status, náboženstvo, zamestnanie, vzdelanie, orientácia, aj tá etnicita, naozaj by som tu mohla menovať toho mnoho. A všetci teda sa tak do niečoho identifikujeme, ale to zase neznamená, že keď sme členovia a členky jednej kultúry alebo etnicity, že my máme úplne tú istú etnicitu, teda identitu. Ono to ako keby nie je univerzálne, že teraz keď niekto povie, že je Róm alebo Rómka, takže všetci sú vlastne rovnakí. Že to vlastne zase je taký ten zlý prístup na to sa pozerať tak, že všetci sú vlastne rovnakí. Každý aj človek môže mať v sebe viac tých identít. Nikto o sebe vlastne nepovie iba jednu vec, lebo vlastne v tom živote rieši veľa vecí a stále sa tvaruje tá osobnosť a tiež je tam taká ďalšia vec, čo treba okomentovať, že ľudia v podstate tak, ako to povedať, my sa vlastne správame podľa toho, že kde sme a s kým sme, že naozaj my si môžeme aj vedomo nejakú časť našej identity schovať, ak sme v nejakej spoločnosti, kde vieme, že takýto typ identity nie je žiadaný. A zase, keď sme s nejakými inými ľuďmi, s ktorými sa napríklad nebojíme prejaviť nejakú našu časť tej identity, tak zase to neschovávame. A tam zase možno ide taký ten kontrast nejakej tej individuálnej identity a kolektívnej identity, že presne to, že ja som ja, ale som teda napríklad Slovenka, hej, že čo to vlastne znamená, že tá kolektívna identita, že spája nás nejaký národ, ale presne ako sme sa tiež predtým rozprávali, že čo to vlastne znamená. A tam taký môj ešte názor je na to, že v tejto kolektívnej identite je taká podľa mňa problematika, že všeobecne sú možno nejaké dominantné predstavy o tom, že keď som Slovenka, alebo že keď som žena, tak to by som sa mala správať, toto by som mala robiť a jak sa s tým vlastne, mne to vlastne, dajme tomu, že nič nehovorí, tak potom je možno taká kríza tej identity, že som teda naozaj Slovenka, ak s týmto nesúhlasím, alebo aj v tej rómskej etnicite, hej, že sú nejaké presy o tom, že čo Rómky a Rómovia robia, že akí sú a potom, keď niekto sa s tým nespája, tak vlastne tam sú potom také tie otázky, že kto vlastne sme
a či naozaj spadáme tam, kam spadáme a či máme nejaké miesto v tej spoločnosti. A tak to je tiež taká trošku filozofia, ale ešte by som možno spomenula, že s identitou sa spája taký fenomén, ktorý sa nazýva esencializmus. Neviem, či ste sa tu niekto s tým predtým stretli, ale ide vlastne o to, že my pripisujeme nejaké esencie a ono to vlastne nie je nič fyzické, ono je to naozaj iba nejaká naša predstava alebo reprezentácia, ktorú si pripisujeme napríklad k jednotlivým kultúram alebo etnicitám. A ono nám to pomáha sa vlastne lepšie orientovať v tom svete, že potom lepšie vieme, že čo môžeme očakávať. Ale teda hovorím, že ono to nemusia byť ani nejaké faktické poznatky, častokrát sú to práve nejaké nesprávne predstavy alebo reprezentácie, ktoré zase potom môžu tvoriť nejaké stereotypy a tak ďalej. Že ono sa to vlastne dedí z generácie na generáciu a ja dám zase možno taký príklad, hej, že ako vysokoškoláčka som sa stretla častokrát s tým, že zahraniční študenti majú o nás Slovákoch takú tú esencialistickú predstavu, že všetci chodíme iba piť, hej, a že stále sa tu pije alkohol a všetci študenti vlastne kašľú na štúdium a iba pijú a že tam potom zase vlastne príde ten kontrast, hej, že oni majú o nás tú esencialistickú predstavu, ono to vlastne nie je pravda, ale u nich sa to tak proste v zahraničí hovorí, hej, že takto to funguje. Čiže to bol možno taký ten príklad toho, že síce vlastne takto premýšľame v tých esencialistických nejakých sférach, ale nie je to vždycky založené na pravde. A to je asi všetko k môjmu výkladu. Jo, moc děkujeme za zakontextování tématu identita do sociálních věd. Terce, a teď se podíváme na video, co na identitu říká psychologie. Keby som to mala celé tak zhrnúť, tak tie predsudky nevieme s nimi bojovať nejak inak ako tým, že budeme žiť svoj život najlepšie ako vieme. Či už reprezentujeme Rómov, Maďarov, Ukrajincov, hocikoho, Vietnamcov, naozaj. Či reprezentujeme našu rasu, naše náboženstvo, naše vyznanie alebo orientáciu. Celé to o tom, že náš život hovorí o mnoho viac, než to, ako si nás ľudia vedia zatriediť a zadeliť. Zároveň úplne rozumiem tomu, že takéto predsudky nám vedia veľmi ublížiť. A že človek si nakoniec môže tak hovoriť, že naozaj som taká zlá, ako ma dopredu vedia odsúdiť, že naozaj mám menšie šťastie v živote, naozaj som odsúdená k tomu, že budem celý život znášať nejakú nenávisť. A presne to je ten rozdiel, že ten človek, ktorý dokáže svojimi predsudkami ubližovať niekomu inému a na druhej strane človek, ktorý tým predsudkom nejakým spôsobom čelí, tak to, kde sa ukáže pravda, je to srdce. A ktoré srdce má tú hodnotu, ktoré je to čistejšie? To, ktoré je schopné odsúdiť, alebo to, ktoré je schopné sa na to pozniesť a ísť ďalej? Tak ja určite s týmto súhlasím. Je to veľmi veľká téma a naozaj je to tak, že táto téma identity nám vlastne môže spôsobiť aj veľa zranení, keď nemáme to doriešené, tak ja si myslím, že presne tak, ako to už bolo hovorené, že môže z toho vyplynúť veľa rán, veľa zranení, veľa vecí, ktoré nám niekto povedal, že jednoducho každý jeden z nás si potrebujeme byť vedomí toho, kým sme, kam patríme a kam smerujeme. Děkuji vám moc krát. Teresko, vyjadříte sa taky? Ja si myslím tiež súhlasím teda s tým, čo bolo povedané. Tiež si myslím, že to je naozaj veľká téma, ktorú treba riešiť a som rada, že existujú takéto projekty, kde sa o tom ľudia môžu naozaj slobodne baviť a majú vlastne aj ten profesionálny pohľad na to. Ako napríklad klinickej psychologičky alebo napríklad Teresky, ktorá nám to povedala z pohľadu tej vysokoškoláčky. Takže som rada, že sa to rieši a že sa o tom hovorí. Děkuji moc krát. Jakou roli v tomhle všem, v tom tématu, o kterém mluvila ta psycholožka, jakou roli v tom hraje odpuštění? Hraje nějakou? Myslíte si? Nebo kdokoliv jiný? Teď ten dotaz dávám
pro všechny? No, podľa mňa, ak je niečo bytostne vašou súčasťou a niekto sa toho bolestne dotkne, tak, tak to odpustenie môže byť aj veľmi zložité, lebo ten človek môže spôsobiť v rámci vašej identity dokonca krízu identity. Že začnete pochybovať. A sme opäť v tom, čo sme pred chvíľkou rozprávali, že a je to stále do kolečka. A je to o tom, ako ten človek vlastne dokáže spracovať tie veci. Že či im uverí, alebo no. A odpustenie je ten konečný a najzložitejší proces podľa mňa. To už človek musí byť veľmi zrelý, aby dokázal odpúšťať. Si myslím. Neviem, možno, že si myslíte inak. Môžem sa k tomu pripojiť? Ja viem rozprávať podľa seba, že ja som prešla tiež takou dlhou, ťažkou cestou, ktorá nebola ľahká ako každý jeden človek, ktorý vlastne žije v tejto spoločnosti, bez ohľadu na to, či je to Róm alebo neróm. Ja sa vlastne snažím tak na ľudí pozerať, že predovšetkým komunikujem s človekom, ale ak hovoríme o tom odpustení, tak mne sa identita aj to samotné odpustenie preto, čím som prešla, spája s odvahou. Tá odvaha je to prejsť vlastný tieň, vlastne prijať sám seba, ale najmä mať odvahu odpustiť sám sebe, lebo ak nedokážem odpustiť sama sebe a nedokážem tým pádom odpustiť ani tým druhým, ktorý možno, že ak sa bavím o tom, že ako kto ublížil formou tej identity alebo osočovaním, sú veci, ktoré my nevieme v živote ovplyvniť, ani to s tým sa stretneme, ako kto s nami komunikuje, ale naozaj tá odvaha prejsť svoj vlastný tieň, je to neskutočne mať na to, ja to hovorím tomu, že guráž. Pozrieť sa sám sebe do očí pred zrkadlom a povedať si, že odvážiť sa, prijať sa takým, akým som. A ak nemám túto odvahu, tak vlastne ja môžem vyštudovať, ja môžem mať rodinu, môžem prejsť dlhú, ťažkú, neskutočne ťažkú cestu, ale to, čo človeka ťaží, tie rany, ktoré tam sú, samozrejme, že tie rany, tie jazvy sa nikdy nezacelia, nikdy nezmiznú. Ale my musíme počítať s tým, to čo napríklad ja tiež bez viery v Boha neviem existovať. Tá odvaha sa spája s tou vierou. Áno, niektorí verí v Boha, niektorí verí niečo iné, ale to také zacelenie, samozrejme, že tá rana vždy bolí, keď sa otvára, keď sa niečo spomenie. Ale odvaha, bez tej odvahy človek nedokáže. Ani ja som to nedokázala v živote. To, čo som dokázala, čím som teraz, to práca, ktorú pracujem. A pre mňa bola už to odvaha, že som dokázala to, čím som prešla, dať do podoby, nerada to hovorím, do knižnej podoby, takže je to už to, že vlastne človek príjme nielen tú svoju prítomnosť, ale musím prijať aj tú moju minulosť, moju históriu, to moje všetko. A vlastne bez odvahy nedokážeme byť takými, akými vieme byť a akými chceme byť. To je môj názor. Děkuji moc krát. Ja len chcem doplniť, že Naďa napísala 2 autobiografické knihy, ktoré sú naozaj, aj keď ten dej sa odohráva kdekade od kláštora po školstvo, ale sú naozaj o veľkom odpúšťaní, lebo popisujú také šialené veci a také šialený život, že ľudia hovoria, že to sa jeden človek nedokáže prežiť a nie to ešte odpustiť. Čiže ona si našla takúto formu odpuštění. Děkuju. Vy jste mi, Naďo, jestli to můžu tak říkat, nahrála, protože já jsem se chtěla dotknout romské historie. Jestli o něco víte, nebo co byste chtěli vypíchnout, s čím byste chtěli seznámit ostatní tady, já nevím, nakolik jste znalí, ale co je pro vás důležitý v té romské historii? Čo sa týka pre mňa je rómska história, tým, že som aj sama Rómkou, veľkou záhadou, lebo aj keď som vyrastala v rómskej rodine, tak ja našu históriu až tak dokladne nepoznám. A neustále ju objavujem a spoznávam ju najmä v ľuďoch z komunít,
s ktorými komunikujem a spolupracujem. Čiže pre mňa je tá, že chodiaca živá história. Čiže úprimne je to pre mňa na jednej strane veľká hanba, že dôkladne nepoznám moju históriu alebo históriu nás Rómov, ale ja sa zase pozerám na to tak, že rodina, keď som naozaj vyrastala v rómskej rodine, nikdy sme sa na túto tému nebavili. V dobe, keď ja som vyrastala, chodila do základnej školy alebo na strednú školu, tak rómska téma sa nikdy nerozoberala, boli sme len cigáni. Takže bolo to všetko také akože nepoznané práve, ja ju objavujem naozaj teraz. Čiže ja viem a poznám iba tú históriu, ktorá sa týka bytostne mňa a ľudí, s ktorými spolupracujem. Ale ak môžem dodať, tak ja všeobecne históriu, to keď si napríklad niečo prečítam o nás, o Rómoch, tak ja hovorím, že áno, história je práve, ja ju vnímam ako takú súdkyňu budúcnosti a prítomnosti. A takže takú spravodlivú, že ktorá vlastne aj hovorí, aj dokazuje veľa vecí a učí nás. Takže z mojej strany zatiaľ naozaj len tak málo. A co jazyk? Mluvíte romsky někdy? Neviem, ak môžem zase ja Ano. myslím si, že rómsky jazyk je pre nás veľmi dôležitý, najmä na tú komunikáciu. A ja sa kedykoľvek vždy aj vďačne a rada porozprávam po rómsky, lebo vlastne po rómsky som komunikovala, keď som vyrastala doma, potom keď som učila na určitých základných školách. A teraz vlastne do styku s rómskym jazykom prichádzam iba vtedy, keď sa rozprávam s Rómami z komunity, alebo keď začujem niekde v električke, tak už naťahujem uši. A samozrejme pri počúvaní hudby a tak. Ale myslím si, že rómsky jazyk je neskutočne dôležitý už od toho útleho detstva, lebo naozaj je to nielen akože o našej identite, ale aj o tom, že patrí k nám, je to naša súčasť. Ja nebudem súhlasiť. Mňa rómsky jazyk neidentifikuje a cítim sa byť Rómkou. Ja som možno z toho historického hľadiska vyrastala a tých obcí na východnom Slovensku je viac, kde rómskym jazykom minorita naša nerozprávala a bolo to dané práve tým historickým kontextom a tými dejinami. Čiže mňa rómsky jazyk nevystihuje. Děkuji. A je to súčasť mojej identity. Děkuji. Víte, já tady jenom takovou vsuvku. Já mám dceru a ona měla období, nevím, jestli to má pořád, a ona chtěla patřit k vám a romštinu se začala učit. A máme doma různý jako učebnice a tak a ona jako poslouchá romský texty, tak tý se to líbí hodně. Že nemají to kdo učit, protože já umím jenom česky a nemáme nikoho v příbuzenstvu, ale tak jsem ráda, že jsme se o tom mohli pobavit. A ja iba chcem povedať, že to neznamená, že už neviem rómsky. Ale nie je to súčasť mojej identity. Už to chápu. Nie je to môj materinský jazyk. Nie je to, čo som vyrastala. Nemyslím v rómskom jazyku. Hej, tak ako ja neviem, naučím sa anglicky, neznamená, že myslím v anglickom jazyku. Rozumím. Teď už vám rozumím, jak jste to dodala. Děkuji moc krát za vysvětlení. A ono treba povedať asi, že myslím si, že neviem len doplňať, že 2/3 Rómov nehovorí proste rómsky. Minimálne z tých integrovaných, alebo ako to nazvať. Napríklad ja som vyrastala v lokalite, kde už moji akože 5 generácií dozadu nerozprávalo rómsky. Že mňa to nemal kto naučiť rozprávať rómsky. A ak aj prišla nejaká nevesta alebo pristáž do obce, do rodiny, tak svojim okolím bol prinútený proste tým jazykom nekomunikovať, pretože nemal s kým komunikovať. Napriek tomu sa ale často rozpráva, že ten jazyk je základ identity. Veľa aktivistov to zdôrazňuje, že je to neuveriteľne dôležité. A opäť sme pri tom, že sme hovorili o tej sebadôvere a uveriť tomu, že nič nedokážeme a tak.
veľa tých ľudí, ktorí nemajú ten materinský jazyk rómsky, lebo rodičia s nimi nerozprávali a nevedia rómsky, cítia, že sú Rómovia v rámci svojej identity, ale reči o tom, že keď nevieš jazyk, nie si Róm, práve pri sčítaní to veľakrát zaznievalo, tak to spochybňuje ich vlastnú identitu a opäť je tam že nejaká kríza, kde riešia, že tak naozaj nie som dostatočne dobrý, lebo neviem rómsky jazyk. A to je opäť seba dôvere. A zažila som aj také príbehy, že to vyčítali rodičom, že vy ste nám ako keby nesprostredkovali rómstvo, že v celej tej jeho ako keby kráse. A je to úplne zbytočné, lebo ak človek sa raz cíti Róm, tak nepotrebuje podľa mňa na to jazyk. Ale dobre, ja to hovorím ako baba z majority proste, takže ja mám o tom čo najmenej hovoriť. Magda, bola si tu, videla si tu, rozprávali sme sa hlbšie, tie debaty neboli jednoduché, ani teraz so mnou nikdy nie sú jednoduché debaty, ale osobne si nemyslím, že mňa identifikuje jazyk. Okay? A co vás nejvíc identifikuje, Aleno? Mňa? No? To je hnusná otázka. A neviem na ňu odpovedať. Ale jazyk ma neidentifikuje. Nie. Dobře. Děkuju. Co pro vás, Teresko, znamená jazyk váš rodný? Umíte rómsky? To je na mňa otázka, hej? Áno. Neviem po rómsky, teda mňa tiež jazyk neidentifikuje. V podstate nikto od nás z rodiny, myslím si, že nevie teda viem, že nevie po rómsky. Myslím si, že možno mamina babka, myslím, ona rozprávala po rómsky, ale u nás v rodine sa skôr rozpráva po maďarsky. Mňa sa nenaučili po maďarsky, ale rodina vie po maďarsky. Mňa dali maďarské bilingválne gymnázium, ale to je druhá story zase. Takže mňa ako keby ten jazyk tiež nejakým spôsobom nedefinuje. Ale myslím si, že tak akože je to... Každý to má inak. Každého nejak definuje niečo iné. Mňa definuje, by som povedala, že rómska hudba. Ja mám veľmi rada rómsku ľudovú hudbu. A myslím si, že práve pri tom cítim ako keby tie svoje korene, keď počujem ľudovú cymbalovku rómsku. A máte nějaký vzor mezi rómskými hudebníky? Nebo i jinýma? Ale hlavně... Určite mám. Tak z tejto doby sú to určite Cigánsky diabli, ktorí robia rómsku hudbu a veľmi príjemne ju prezentujú po celom svete. Robia, dá sa povedať, world music, takže to sa mi páči na tej rómštine aj, že vlastne je to tak univerzálny jazyk, že sa s tým dá ísť a hrať po celom svete. Pretože v podstate tí Rómovia nemajú takéto miesto, kde sú, ako je napríklad sú Slovácie, vytýčené územie, kde ľudia rozprávajú po slovensky. Ale tých Rómov je po celom svete, sú tie komunity, takže všade sa s tým dá ísť a rozdávať nejaké tú svoju históriu, tú svoju tradíciu tou muzikou. Tereska, a nesúvisí to s tým, že hudba je univerzálna? Ja predsa nemusím rozumieť švédsky, ale keď sa mi páči tá melódia. Áno, máte ale keď minule som sa nad tým tak zamýšľala, aj sme to rozoberali v škole, pretože samozrejme, každý môže, niekto aj napríklad v Austrálii môže počúvať, ja neviem, moju skladbu, ktorá je v slovenčine, hej, môže sa mu páčiť. Ale predsa len ten záber tých Rómov na tom svete je viac a veľa ich pozná tú svoju reč a je to tým, že ako som povedala, že tí Rómovia nemajú vytýčené to územie a sú po celom svete, tak sa ako keby vždy, lebo napríklad, keby ja idem teraz do Austrálie, tak ťažko tam budem hľadať slovenskú speváčku, ktorá tam niekde spieva. Ale Rómov by som tam našla. Takým spôsobom to myslím ja. Jasne. Děkuju. Míšo, můžu poprosit vás, umíte vy rómsky? Ja takisto sa musím pridať, že nie. Ako som spomínala, tak detko ma chcel učiť, keď som bola teda malá.
ale vtedy tým, že som mala takéto obdobie, že som si myslela, že to je niečo hrozné a som sa za to hanbila, tak vtedy sa mu to nepodarilo. Žiaľ, už detko teraz nie je medzi nami. A ja keď som objavila, ako som hovorila, to svoje cigánske srdce, tak už nikto nebol taký, kto by ma to naučil. A súhlasím s tým, alebo teda sa stotožňujem s tým, že moja identita, konkrétne teda moja, samozrejme každý to má inak, že nezáleží od toho, či viem po romsky alebo nie. Áno, chcela by som to vedieť, pretože často treba schodím v rámci takých svojich kresťanských aktivít alebo niekedy aj knižných, tak som bola už vo viacerých osadách. A viem, že títo ľudia proste v tých osadách príjmajú lepšie ľudí, ktorí vedia po rómsky, lebo sa im vedia približiť viacej. A sú tam napríklad aj ľudia, ktorí nevedia po slovensky a vedia len po rómsky. A ja s týmito ľuďmi sa nemám kvôli tomu, že ja to neviem, tak sa nemám s nimi ako porozprávať. Čiže áno, chcela by som to vedieť. Myslím si už teraz, že je to krásny jazyk, že určite by som sa nemala za čo hanbiť, ale napriek tomu som Rómka až do špiku kosti a je to proste vo mne stále. Či rozprávam, či ležím, či sedím, som kto som, bez ohľadu na to, či ten jazyk ovládam. Děkuji. Vy často zmiňujete spojení cigánské srdce. Co to pro vás znamená? No, konkrétne sa mi to spája s tou knihou, ktorú som vlastne vtedy písala, keď tento pojem tak vznikol. A konkrétne teda táto definícia alebo toto slovné spojenie, to cigánske srdce, tak tam vychádzalo z toho príbehu, že tam boli vlastne aj Rómovia v tej knihe, aj nerómovia. A keď to tak veľmi zjednoduším, áno, tak mali medzi sebou boje, že tam boli proste boje vzhľadom na to, že jeden učil svoju dceru, že nemá mať rada Rómov, že nemá mať proste nič s nimi a ten Róm vlastne zase bol učený, že nemá nič mať s tými bielými a proste tam prebiehal neustály boj. A oni vlastne neskôr prišli na to, že vlastne je to úplne jedno, pretože a tak sa potom vlastne aj tá kniha premenovala, že už sa volá Cigánske srdce, ale oficiálne sa teda volá, že všetci sme cigáni, lebo vlastne rasizmus sa začína presne tam, kde si ľudia myslia, kde si jedna rasa myslí, že je lepšia ako tá druhá. Že vo svojej podstate sme jednoducho všetci rovnakí, všetci sme stvorení nejakým spôsobom, všetci sme tu kvôli niečomu na zemi. A to cigánske srdce je proste srdce, ktoré vie, kam patrí, ktoré áno, má aj tú svoju identitu, ktoré je odvážne, ktoré sa nebojí milovať, ktoré áno, vie aj odpúšťať, ako to už bolo zmienené. To jste řekla moc hezky, moc krát děkuju. A my se teď podíváme na video, co na to říkají osobnosti. Identitu si tvoríme celý život. Ale zo začiatku je nám kvázi iba taká oznámená. Narodil si sa ako Slovák, rozprávam sa s tebou slovensky doma. Ale celý život máme na to, aby sme sa s ňou vedeli zžiť. A ovplyvňujú veľmi veľa vecí našu identitu. Ako sme na ňu dostali spätnú väzbu, v čom sa cítime dobre, v čom sa cítime doma. Niekoho to viac láka skúmať svoje korene. Niekto sa zase zameria iba na jeden aspekt z tej identity. Ale keď poznáte, že prídete domov a to je tá vôňa domova, tak identitu by som nazvala, že to je vôňa toho človeka. My na konzervatóriu, ja som študovala herectvo, my sme tam boli dokonca 4 Rómky v jednom ročníku, čo v žiadnom inom ročníku tam takto nebolo akože v hereckom. A my sme to vždy brali také, že akože to je super strašné. A mali sme ešte pár kamarátov, ktorí boli nerómovia a oni povedali, že tak ja síce nie som Róm, ale dušou som, že... Takže ja som sa s tým stretla, že hej, u nás v triede to bolo ino. Ale verím v to, že akože na Slovensku sú prípady, kedy to in nie je. Čo je to, čo by Rómovia prijali, aké správanie? Uznanie. Uznanie. Uznanie je to, čo chýba. Uznanie toho, že byť Róm nie je chyba v systéme.
Dvojitá identita tvrdia ľudia, dokonca odborníci, že takéto niečo neexistuje. Buď som Maďar, alebo som Róm, alebo som Slovák, alebo som inej národnosti. Ale že tá dvojitosť ako identita, že to neexistuje. Tak ťažko hovorí ten, kto nemá tú identitu, ale ja si myslím, že my tú identitu máme a perfektne to ovládame. Ja nahlas hovorím o tom, že mám aj maďarskú identitu. Rozumiem. Ako je to vlastne presne s tou identitou versus jazykom? Tak to práve tie dva názory. My tvrdia, že naozaj, že aký je môj materinský jazyk alebo akým jazykom sa prihovorala ku mne moja mama, tak to tvorí moju identitu. Ako ja sama, teda už neviem po maďarsky tak veľmi dobre, ale pamätám si, že môj syn začal plakať a ako čerstvá matka som si vybavila prvú maďarskú pesničku, aby som ho upokojila. Že niekde na našej úplne hlbokej osobnej úrovni tam ten sklon cítiť sa, že toto je niečo, z čoho stala to teplo domova, tak ten jazyk to môže predstavovať. Jazyk je nástroj, ktorý môžeš komunikovať. Ale my sami dobre vieme, že my vieme komunikovať aj inak ako jazykom, ale jazyk je to prvé, čo sa ti s niečím spája, kde si doma, hej, že ideš do zahraničia a spýta sa, aký je tvoj rodný jazyk, niečo, čo ťa prezentuje a nesie, ale súhlasím s tebou, že to nie je iba jazykom, ako sa cítiš, ako svojou identitou, svojou príslušnosťou, národnosťou, skôr je to v tom, čo sa cítiš ty doma. A minulo sme si hovorili, že identita je nie, že vôňa domova, ale vôňa človeka. A to ti nespôsobí len jazyk, ale práve to, ako to máš v sebe, tie hodnoty a to také svoje osobné nastavenie. Myslíte si, že sa dá identita vyučovať? Ja si myslím, že sa môže podporovať. Teda z toho pohľadu považujem za dôležité, aby v našom vzdelávacom systéme bola možnosť pracovať a zakomponovať rómsky jazyk ako pevnú súčasť toho, že aj teda na základe expertov, že bilingualizmus je ďalší jazyk spoznávania života a teda, že je to obohacujúci prvok a zároveň dáva ten pocit, že aj v mojom rodnom materinskom jazyku môžem teda doplňať svoje poznávanie sveta v dvoch jazykoch a to je to bohatstvo. Ja by som mal možno apel priamo na učiteľov, pretože učitelia majú mnohokrát v rukách ten prútik alebo sú pri tom kľúčovom momente, kedy svojím správnym prístupom vlastne možno pri prezentácii témy, pri debate možno z očí do očí s jedným tým rómskym žiakom majú práve oni tú obrovskú moc a vedia ovplyvniť vlastne jednak to smerovanie, jednak keby aj ten rast a rozvoj tej identity. Na školeniach vlastne celku bežne to počúvame ako jedna jediná veta, jeden jediný rozhovor s niekým zmenil a nasmeroval a pomohol veľakrát tomu mladému človeku alebo tomu dieťaťu. A v mojom prípade napríklad od malička takýmto človekom bola moja starka. A ona bola vždy pre mňa od malička tou osobou, s ktorou som sa mohol rozprávať, ktorá so mnou zdieľala tie príbehy, cez ktorú, aj keď možno nepriamo som sa dozvedal o tej rómskej identite a ako jej život vlastne bol ovplyvnený tým, že bola vnímaná ako Rómka, že bola Rómka, že žila v rómskej rodine. Veľakrát 1-2 informácie môžu absolútne zmeniť tomu danému mladému človeku náhľad na samých seba. Samozrejme, že je veľmi smutné, že keď príde Róm do nejakej spoločnosti na Slovensku, tak za ňoho hovorí už len to, že je Róm, že je tmavší a ťažšie sa mu samozrejme potom nejakým spôsobom mení ten stereotypný obraz o ňom samom. Ale myslím si, že toto je taký kľúč k tomu, aby sme začali tie veci chápať trošku inak. Chudobní ľudia, málo vzdelaní ľudia bez informácií sú veľmi ľahko manipulovateľní. Naviac, ak nedôverujú svojim lídrom alebo svojim nejakým reprezentantom, tak tí ľudia to majú veľmi ťažké a výsledkom je to, že sa stiahnu a nechcú sa do ničoho zapojiť. V kultúrnej krajine, krajina, alebo vláda, ktorá chce dodržávať občiansky princíp, tak sama od seba by takáto vláda mala vychádzať k svojim ľuďom a vlastne im núkať určité riešenia. Proste robia veľa vecí naviac, len aby sa všetci tam cítili, že sú doma. Čiže ak neustále budeme hovoriť niečo negatívne, ak budeme ich spájať s niečím, čo nie je ľúbivé, čo nie je priateľné, tak je treba veľkú silu na to, aby som napriek tomu povedala, že som to a to. Spoločnosť netvorí vlastne tú atmosféru k tomu,
aby sa Rómovia tu cítili byť doma, ale verte, že napriek tomu sa cítia byť doma a niekedy jim to jedno, čo si vymyslíte. Já, když jsem se dívala na to video, tak mě u toho napadaly ještě další zamyšlení. Teresko, já bych se zeptala vás, co pro vás znamená, stejně jako jsem se ptala u Míši, co pro vás znamená romská duše? Vy mluvíte o romský duši. Rómska duša. Ťažké. Dnes sú ťažké otázky. Rómska duša pre mňa znamená, keď si to tak poviem, keď sa nad tým zamyslím, tak to určite pre mňa znamená aj ten temperament, ktorý človek v sebe má nejaké... Pretože človek nemusí úplne nutne vyrastať v tej rómskej komunite, si myslím, že stále nejaké tie korene v ňom sú a má takú tú rómsku dušu, cíti to stále v sebe, aj keď priamo v tej komunite nevyrástal, môže potom časom sa cítiť tak, že niečo mu možno v tej výchove chýbalo, alebo nejaký vzor, teda človek, ktorý by sa cítil rovnako, že by mu povedal, že áno, je to v poriadku a môžeme s tým robiť ďalej toto. Ale myslím si, že tá rómska duša sa rozvíja najmä vtedy, keď človek je medzi Rómami a je medzi tou svojou komunitou ľudí. Takže pre mňa rómska duša znamená to, že každý Róm ju v sebe má, bez ohľadu na to, či vyrastal alebo nevyrastal v rómskej komunite. Děkuju. A teď otázka pro vás, pro všechny. Lze mít dvojitou identitu, jak tam zaznělo v tom jednom videu? Nebo v tom jednom rozhovoru, pardon. Lze mít dvojí identitu? Podľa mňa určite áno. Ja sa napríklad cítim aj ako Slovenka, aj ako Rómka. Moja rodina alebo moja mama sa možno cíti ako Slovenka, ako Rómka, ako Maďarka. Že nemusí to byť ako keby, že len tá jedna osobnosť, tá jedna identita v tom, že cítim sa ako Slovák, cítim sa len ako Róm. Niekto sa môže cítiť len ako Róm, môže sa cítiť len ako Slovák. A môže si povedať, cítim sa ako Slovák aj napriek tomu, že je aj Róm, alebo opačne. Takže myslím si, že tá dvojita je úplne v poriadku a myslím si, že veľa ľudí sa tak cíti. Děkuju. Míšo, jak to máte vy? Ja s tým úplne takisto si myslím, že tá dvojitá identita je úplne v poriadku. Necítim sa byť len úplne Rómka, takisto sa cítim byť aj Slovenka a nemyslím si, že to je teraz nejaká súťaž, áno, že teraz musím vybrať, že čo som viacej, lebo jednoducho som sa narodila aj tak a tak ako už tu bolo možno aj predtým zmieňované, že tá identita vlastne je aj to, čo možno to, čomu sa robím alebo čo ma tak definuje, takže moja identita je napríklad aj v tom, že píšem, že proste milujem slova, že aj v tom je tá moja identita, takže neviem si predstaviť, že by som mala len tú jednu, samozrejme každý sme úplne iný, čo je úplne úžasné, že každý sme taká individualita, ale ja som viac ako keby tých osobností je vo mne. Děkuji vám. Řekněte mi ještě, to je teď pro všechny otázka, dá se podle vás identita vyučovat? Jak taky padlo v těch rozhovorech? Podľa mňa sa nedá vyučovať, ale určite sa dá, ako som spomínala, pomôcť v hľadaní tej identity. Dá sa nejak podporiť toho človeka v tom, aby našiel samého seba, aby ho podporil v tej identite. Tak ako som pred chvíľou spomínala, že možno nejaký Róm si ho adoptuje biela rodina, hej, tým pádom nevyrastá medzi tými Rómi a nehľadá nejakú tú svoju identitu od toho detstva, ale niekde v tom tínedžerskom veku alebo v tej dospelosti zistí, že má v sebe niečo aj iné, než mala tá jeho rodina a vtedy si myslím, že je potrebné, aby človeku niekto pomohol v tom, aby našiel niekoho, kto je z podobnej komunity, lebo predsa len človek sa môže cítiť inak. Všimne si to sám na sebe a potrebuje niekoho, aby mu v tom vedel poradiť. Takže vyučovať sa to podľa mňa nedá, ale určite tá podpora v tom by mala byť. A v čomu môžeme vyučovať?
je k empatii. Mhm. Určite môžeme a na to nemusím sa baviť o identite. Alebo Mhm. dávať do popredia, alebo aj z toho, čo mi tu rozprávali, že rómska duša a cítenie, mám pocit pri vás, dievčatá, že som úplne že chladná, že som si úplne inde ako vy. Že cítenie, a to mi všetko skôr súvisí s tým, že ako som empatická. Ja si osobne myslím, že som nemusela vyrastať v chudobných podmienkach, obytá plechami priestor a moji kamaráti sú potkaní, ale už to zveličujem, hej. Ale si dôležitejšie je to, že ich chápem, že proste potrebujú tú pomoc, že chápem, že keď mi dieťa povie na vyučovaní, alebo keď mi povie v tej komunite, že dobre, že to stále nemusí znamenať dobre, lebo za tým je kopec ešte iných nuancí, ktoré vychádzajú z toho prostredia, kde to dieťa je a tak ďalej. Myslím, že som to celé ukončila nejako, že stačí, že si empatický, nemusí sa tu hrať na identitu takú alebo hej takú, hej. Ja môžem ísť ku Inuitom a môžem s nimi súcitiť a chápať ich a vôbec nemusím mať ich identitu napríklad. Děkuji A vám to moc. isté si myslím, že máte aj akože z majority ľudia. Nemusíte mať našu identitu. Vy s nami súcitíte, vy nás chápete a preto s nami pracujete a preto sa nám snažíte pomôcť, preto nám dávate podporu a tak ďalej. Děkuju. A ještě poslední otázka, než přikročíme k datům dalšímu zamyšlení, ke sčítání a slovo předám Tereze Hraníkový. Tak se zeptat, co vy a učitele, s jakými jste se setkávali? Kdokoliv z vás. Nechcem stále rozprávať ja som strašne... Ale klidně pokračujte, já pak vyberu když tak jako dalšího, nebojte. Áno, samozrejme, že človek musí mať okolo, ak nežijeme v integrovanej rodine, kde rodič už chápe nejaké veci, ale žijete v komunite, kde proste je hlboká chudoba, generačná chudoba, kde na to dieťa vplýva tzv. Toxický stres, ak tomu trošku rozumiete, čo to znamená toxický stres, tak samozrejme, že to dieťa potrebuje podporu a tým prvým, kto ho môže podporiť, je práve pedagóg. A to je už jedno, v akej pozícii, či robí v asistencie, pozícii vychovávateľa alebo učiteľa, alebo je tam len pani upratovačka či kucháka. Proste potrebuje ten support od niekoho. A jaký učitele jste potkávala vy jako dítě? Ja som mala to šťastie, že ja som vyrastala v tej komunite, ktorá je integrálnou súčasťou obce. Čiže tam ako ja som dlho nerobili rozdiely, že si nejaký iný. Hej? Nás bežne spávali, teraz to už poviem, že majoritná spolužiačka u mňa spávala, ja som u nej spávala ako dieťa, do 10 rokov, to bolo normálne. Hej? Že práve preto hovorím, že tá empatia, lebo tá identita nie je ten vzdialený pojem, s ktorým je bližšia, tá emócia mi je bližšia. A áno, ja už ako pedagóg práve toto chápem, že to je dôležité, hej. Ale zároveň musím povedať, aby sme len nehádzali tú vinu na, že učiteľ, on má aj ťažkú úlohu. On má strašne ťažkú úlohu. A on keď dlhodobo pracuje s deťmi z marginalizovanej komunite, veľmi rýchlo prichádza syndrom vyhorenia. A on tam neodchádza, aby sa nabil. On tam ostáva. A následne veľmi ťažko hľada svetlo na konci tunela. A potom sa už uspokojí aj s tým, že dobre, tak prvák nevie všetky hlásky. Alebo grafémy. Děkuji vám moc krát. Míšo, můžu poprosit vás, jaký vy jste měla učitele? Ja bohužiaľ mám veľmi zlé skúsenosti s učiteľmi. Bola som na základnej škole pre nevidiacich a slabozrakých, z čoho by človek nejako logicky, alebo by sme si jednoducho povedali, že tam boli úplne inak učitelia nastavení. Samozrejme, v každej škole by mali byť učitelia, ktorí sa k vám správajú k tým deťom pekne, áno, ale
keď pracujete so zdravotne znevýhodnenými deťmi, ktoré sú navyše na tom internáte, čiže od 6 rokov ste ako keby odlúčení od domova, tak tí učitelia by mali trošku zaujať iný postoj a žiaľ, s čím som sa stretla ja, že mnohí majú napríklad to, že šikanovali ma moji spolužiaci. Nie. Mňa šikanovali moji učitelia, pretože mne od malička vtlkali do hlavy, že na nič nemám, že proste nič v živote nedokážem, bez ohľadu na to, aké som mala známky, alebo ako som sa učila, tak jednoducho ja som bola hrozná, nemám na to, aby som vyštudovala, nemôžem sa v živote vydať, čo som doteraz ako nepochopila, že ako to tá učiteľka myslela. Nemôžem mať toto, môžem byť len košikárka. Nič iné zo mňa jednoducho nebude. A toto, keď počúvate roky, tak potom nastáva naozaj to, že začnete tomu veriť. Ja neviem, čím to je, ale niekedy môžete napríklad žene povedať 1000-krát, že je krásna, ale stačí, aby jeden jej povedal, že je škaredá a ona si jednoducho bude pamätať to, že je škaredá. A darmo mohli byť v mojej rodine ľudia, ktorí mi hovorili, že ty na to máš, ktorí vo mňa verili, ale keď toto mi vtlkali do hlavy, tak mne trvalo veľmi dlho, kým som pochopila, že tí učitelia nemajú pravdu. Že nie je to... Blahoželám moja. Normálne teraz by som vás chcela objať. Ďakujem. A jaký máte pocit teďko, když víte, že už jste něco dokázala a vlastně jste vyrovnaná sama se sebou? Mnohí sa ma pýtajú, že či nechcem napríklad tú učiteľku, ktorá mi to robila najviac, že ju teraz nechcem navštíviť akože s knihami a že jej to tak nejako vykričať. Ale ja nemám vôbec tú potrebu. Hovorili sme tu, že o odpustení a identite. Odpustenie, už keď si povieme to slovo odpustiť, tak to je vlastne, že niečo pustím. Že od niečoho sa jednoducho oslobodím. Ja som od tohoto absolútne slobodná. Ja nepotrebujem nikomu nič dokazovať, ja nepotrebujem tej učiteľke absolútne nič hovoriť, pretože som pochopila, že môže si hovoriť, kto chce, čo chce. Ja už teraz viem, kto som. Žiaľ, že mi to trvalo tak dlho, ale som veľmi vďačná za to, že som prišla do tohto bodu, že nemusím vôbec nikomu nič dokazovať, vysvetľovať a už vôbec nie, že teraz jej to pôjdem akože natriť. Ja to nepotrebujem. Ja si myslím, že keď niekto robí to, čo robila ona mne, tak ja si myslím, že ona skôr potrebuje si niečo vyrovnať v sebe. Moc krát děkuji za vaši otevřenost, Míšo. Moc krát. A poprosím teď Teresku Hraníkovou o její zamýšlení nad zajímavými daty ze sčítání. Tak vlastne, čo sme videli to posledné video, tak to bolo z takých live streamov, ktoré sa robili pred sčítaním obyvateľov v roku 2021, ktoré vlastne mali ako podporiť Rómov a Rómky, aby sa teda prihlásili na tú rómskú národnosť v tom sčítaní. A čo sa týka výsledkov, tak dokopy sa Rómov prihlásilo v sčítaní 156 164, pričom 67 000 bolo ako prvá národnosť a ďalších 88 000, skoro 89 000 bola ako druhá národnosť. Avšak tam je možno také zaujímavé porovnanie s Atlasom rómskych komunít z roku 2019, tak tam oni vlastne zistili, že na Slovensku sa nachádza približne 417 000 Rómov a Rómiek. Takže vlastne s tými výsledkami sčítania je to naozaj rozdiel, keďže tam bolo iba 156 000. A čo sa týka Českej republiky, tak tam v sčítaní sa ukázalo, že dokopy sa prihlásilo skoro 22 000 Rómov a Rómiek. Pričom dokopy sa v sčítaní zúčastnilo 10,5 milióna obyvateľov a obyvateľiek. Takže tiež tam to sčítanie, čo sa týka Rómov a Rómiek, bolo zaujímavé, že tam bol taký celkom nízky počet. A ono je teda vlastne teraz taká otázka, že či sa teda
nevnímajú ako Rómovia a Rómky, že naozaj pre nich to nie je súčasť tej identity, že by mali potrebu to zaznačiť v takýchto sčítaniach, alebo či je to naozaj o tom strachu z diskriminácie, že radšej to tam nenapíšu, aby z toho nemali nejaké negatívne následky. No, to je taká otázka možno na všetkých, že prečo to vlastne takto mohlo asi dopadnúť. Děkuju, Teresko, že jsi mě se posunula, protože my děláme teď mentimetr, co je potřebné. Ešte sa Elenka hlási, môžem? Aha, pardon, ja som si nevšimla. Díky. Ja by som chcela na to reagovať. To sú veľmi zaujímavé čísla ináč. Aj z toho atlasu, robila som na ňom, sú zaujímavé čísla, ale ja by som tu videla tých 156 000 pozitívne, nie negatívne, lebo on je to zrastajúce číslo oproti bývalému čítaniu pred roku 2001. Tuším 110 bolo vtedy, čiže stúplo to. Hej. Áno, stúplo to. A teraz sa pýtajme, kde sú tie príčiny. Prečo? A 87 000 ľudí, keď si prizná ako prvú národnosť, to je pokrok. Pokrok. Veľmi to negatívne. Ja som sa tiež zamýšľala, kde sú tie toho, že prečo sa ľudia nehlásia, prečo sa 500 000 skoro ľudí neprihlási k rómskej národnosti. Poprvé to v tých hlbokých osadách nemá kto vysvetľovať. A nikto to tam nevysvetľuje. Čo to znamená? Čo to znamená pre rómskú komunitu, že si dáš tam tú čiarku v rómskej? Aké sú výhody pre rómskú komunitu? A následne, prepáčte za to, lebo oni v tých hlbokých osadách, že čo pre mňa preto vplynie, nevedia, čo pre nich to vplynie reálne, že čo to znamená, keď si pridáš rómskú národu. Ďalej, je tam ten historický kontext. Moja babka prežila Dubnicu nad Váhom. A moja babka mi hovorila, že my nie sme cigáni. Nikdy nesmieš povedať, že sme cigáni. Teraz je dobrá doba. Ale ak sa raz zapíšeš desi, tie listy na papieri, tie písmenka na papieri ostávajú. Tam je ten historický kontext. A druhá vec je, viete, ja som tiež vyrastala v komunite, kde sa nerozprávalo, že moja babka mi nehovorila príbehy, vieš, z Indie sme došli a neviem, to sa nerozprávalo. V škole nebol rómsky dejepis. Ja som pochopila svoju naozaj identitu a hrdosť na to, že som Rómka až na vysokej škole, kde zrazu mi došlo, že v rámci predmetu dejiny Rómov, my máme jaké krásne dejiny. My máme koľko osobností, nie že teraz za posledných 100 rokov. Veď my sme mali vojenských, áno. Veď ten, kto odišiel z Indie a viedol tých ľudí, hoci ich bolo len 30, dajme tomu, alebo 100, on musel mať aké kompetencie? Od jazykových kompetencií, logistických kompetencií, riešenia konfliktu a tak ďalej a tak ďalej. To musel byť úžasný vodca, líder. Hej? A toto tie deti v hlbokých komunitách, nie že len v hlbokých, to nepoznajú Rómovia tieto dejiny, lebo sa to nemajú kde dozvedieť tieto dejiny. Na čo on má byť hrdý? Dobre, my tu všetci sa tvárime, že sme hrdí Rómovia, lebo hudba, lebo jazyk, lebo neviem čo, ale v reáli on je takú malú dušičku má, keď príde do majority a príde na lámanie chleba. Čiže to číslo, Tereska, nie že len, ďaká Bohu až. Tak děkuji moc krát za doplnění. Tak vysvětlila s námi, proč to tak dopadlo. Moc krát děkuju a jdeme tedy na ten mentimetr. Co je otázkou je, co je potřebné, aby se Romové nestyděli anebo nebáli přihlásit se k romské národnostní menšině. Zase poprosím zadat do vyhledávače a kód. Co je potřeba, aby se Romové nestyděli nebo nebáli přihlásit se k romské národnostní menšině. Tak, myslím si, že to můžeme uzavřít. Jenom mě zaujaly, přiznám si, ty politické výhody.
Tak jestli se k tomu chcete někdo přiznat a vysvětlit, tak budu moc ráda, jestli ne, tak půjdeme dál. Nechcete? Dobře. Já si myslím, že to možná souvisí s těmi stejnými příležitostmi, nebo já to tak vnímám trochu. I s tou rovností, která se opakuje, se svobodou, pochopení. Myslím si, že vlastně všechny ty pojmy, které jste vypsali, tak jsou v podstatě propojený a nějakým způsobem spolu navzájem velmi souvisí. Takže vám moc děkuji. A jestli se k tomu vy nechcete ještě někdo vyjádřit, tak myslím si, že můžeme Mentimetr zavřít. Jenom si to možná přečtěte, projděte, s čím souhlasíte, s čím byste třeba nesouhlasili, co vás ještě třeba napadá, co vám ještě vyskakuje v hlavě. Mne sa páči, že tá osveta je veľmi zdôraznená a to je asi to najdôležitejšie, že pracovať s komunitou. Či? Neviem. Samozrejme, že je dôležitá. Musíš vysvetľovať tej komunite, hej? Napríklad teraz boli voľby, vieš, koľko to bolo roboty, aby vôbec išli voliť do komunálu, ktorých nezaujímajú a pritom sú najdôležitejšie voľby? Viem si predstaviť a najviac ovplyvňujú tieto voľby, ten konkrétny život na konkrétnom mieste, samozrejme. A prvovoliči vôbec ich v škole neučia, ako ísť voliť, chápeš? Vysvetľuj im to, zahraj si to. To je osveta. A to nebudeme otvárať otázku, že v podstate aj zo zdrojov dotačných, kde by sa to dalo na to žiadať, na osvetu, nie na politické kampane, ale na osvetu, prečo je dôležité ísť voliť a čo to všetko spôsobuje, tak sa na to pozerá tak, že to by mohlo sa nakloniť v prospech nejakej strany. Radšej to nebudeme ani dávať, ani dotovať, ani dávať do priorít, ani nič. Čo je, že vlastne keď hľadáš cesty, akým spôsobom, lebo áno, nič si nehovoríme, že keď chceme urobiť dobrú kampaň a dobrú osvetu, tak treba na to aj peniaze. Lebo len aktivizmus nestačí. Ja si tak myslím, 7 rokov to robím ten aktivizmus a poviem ti, že som unavená. Unavená som z tých všetkých prekážok a nie z práce v lokalite. Ja som z majority unavená. Úplne ti rozumiem. Myslíte to tak, že jako z majority, že jim to nedochází, že se nechtějí změnit, že nechtějí být vstřícní? Viete, ako není normálne, keď identifikujete problém zaškoláctva a prídete na úrad práce, kde je na to vytvorené oddelenie, volá sa to kuratela a nič od nich nechcete, len aby išli do pár rodín a aby nedali pokuty, len postrašili, že nedostanete to a to, ak nepôjdu deti do školy. Toto sme chceli. A v tej komunite by sa to šírilo, fakt vám hovorím, jak Google, každý by dostal strach. Jasne. A zavolala mi šéfka kurately a tam mi povedala, že sa im nemáme spliesť do kompetencií. Súhlasím, mala pravdu, ale nehľadala riešenie, ako to riešiť. Toto je tá potreba tých multidisciplinárnych tímov, aby všetci ľudia, ktorí rozumejú tej problematike, sa spojili a išli za jedným cieľom. Ak tá multidisciplinarita nefunguje, tak nefunguje ten systém. Proste je tam chyba v systéme. Učíš deti, že poďme, nehaďme len tak, že ideš po odsade a hodíš hocikám odpad a zrazu ty sám prídeš, nebudem fajčím, ideš, že odhodiť špak, lebo stojíš vonku s deckami a sa obzeráš a ty ten špak nemáš kde vyhodiť. Že máš v ruke fľašu plastovú a ty ju nemáš kde odhodiť. A tak sa začneš pýtať, ako je možné, že na mojom sídlisku, kde ja bývam, sú malé smetné koše popri chodníku, ešte aj pre psov. A na osade, ktorá má 2000 ľudí, sú 2 veľké zberné kontajnery na jednom a na druhom konci. A medzi tým nič. Zvyčajne otvorené, čiže keď fúka, tak to rozfúka po celej osade a už to ide. A Rómovia znečisťujú. Áno. A tak sme išli na technické služby, že reku, dajte nám tu aspoň tie kontajnery, čo máte vyradené z mesta, hoďte to na osadu, tam sa to zúžitkuje. Myslíte, že tam sú?
Ne. Tak sme požiadali, že máte vedra, hej, technické služby, hoci čo, máte trávu, sejete, a neviem, čo tie plastové vedra. Nič od vás nechceme, len vyvrtajte tam dieru, dajte tam obyčajný drôt a každému elektrickému stĺpu na osade to hoďte, že ide okolo, hodí to tam. A vy to potom vysypte, keď to zbierate. Není sú tam. Hej? A máš učiť deti, že čistota na osade. Jasně. Moc krát děkuju za vaše vstupy, Aleno. Já myslím, že můžeme Mentimetr zavřít. A naše setkání se dneska chýlí ke konci. Já bych vás ráda, jednak chci teda ještě jednou poděkovat, že jste přišli, že jste si udělali čas, že jste vydrželi až teďko do konce a ráda bych vás pozvala na pokračování v neděli, kde budou naše rozhovory pokračovat dál, jmenuje se to Nedělní rozhovory o páté a bude to tentokrát na téma historie Romů a budu se na vás těšit Daniel Bunda. Takže ještě jednou moc krát děkuji a mějte se krásně, mějte krásný večer. Naschledanou. Ďakujeme, dovidenia. Moc krát děkuji hlavně vám, Teres, a taky Míše, že jste přišli, že jste si udělali čas, na to jsem zapomněla. Moc krát děkuji, že jste se aktivně účastnili diskuzí a krásně jste povídali. Děkuji moc krát. Ďakujeme. Ďakujeme všetkým.